Ako vyčariť teplo domova. Byt, v ktorom bývame, sme si teda navrhovali sami, ale je v takom vidieckom štýle. Chceli by sme preniesť do takého mestského štýlu. V staršom mestskom byte. Dizajnujeme vlastne kuchyňu, nejakú asi jedáleň. Jedáleň a obývacú časť. Obývačka. Toto je ich byt. To je moc vidiecké, to je jasné. Hej. Ale tie prvky, možno tie, aj tie farebnosti budú zachované. Nové bývanie Design. V nedeľu o 17.55 na Jojke.